Som byt. Porozprávam vám môj príbeh. Pamätám si deň, keď sa tieto dvere otvorili prvýkrát. Odtedy som bol svedkom tisícoch obyčajných dní. Každý deň začínal práve tu. Niekto sa ponáhľal do práce, iný trpezlivo čakal, kedy sa všetci vrátia domov. Tu sa nikdy nevarili len obedy. Tu vznikali rozhovory, plánovali sa dovolenky, oslovovali malé, ale aj veľké víťazstvá. Tvorili sa príbehy. Pamätám si prvé Vianoce, prvé narodeniny, aj večery, keď stačilo byť jednoducho spolu. Niektoré rána boli tiché, niektoré večery nezabudnutelné. Práve tu sa často na chvíľu zastavil čas. Bol som miestom oddychu, miestom pokoja, miestom, kde sa každý deň začínal aj končil. Moja úloha tu skončila. Dal som tejto rodine všetko, čo som vedel. Smiech, bezpečie, spomienky. Domovy nikdy nekončia. Len odovzdávajú svoj príbeh ďalej. Teraz čakám na ten váš. Som váš nový byt.